dátume samé dvojky 22.2. je streda a na rade sú pravidelné správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić dnes v rámci svojich plánov navštívi slávnostné otváranie 44. ročníka medzinárodného veľtrhu turizmu, ktorý sa koná na Belehradskom výstavisku. Veľtrh potrvá do 26. februára a predstavuje sa na ňom okolo 350 vystavovateľov z 33 krajín, medzi nimi je aj 8 nových štátov z Afriky. Ako vyhlásili organizátori, tohtoročný veľtrh bude výnimočný. Partnerom je Čína, s ktorou má Srbsko vzťahy na mimoriadne dobrej úrovni. V rámci tohto veľtrhu sa koná aj 18. ročník medzinárodného veľtrhu hotelového a gastronomického vybavenia. Premiérka Anna Brnabičová dnes s predstaviteľmi Americko-centrálno-európskej obchodnej asociácie hovorila o možnostiach zveľadenia spolupráce a o nových investíciách. Na stretnutí boli okrem predsedu asociácie Ricka Stewarta prítomní aj predstavitelia 16 amerických spoločností. Ako povedala premiérka, Spojené štáty sú jedným z najväčších zahraničných investorov v Srbsku a stále existujú nové spôsoby aj možnosti, ako zlepšiť obchodnú výmenu. Brnabičová prítomných oboznámila s prioritami vlády, pričom počiarkla, že kľúčovými sektormi sú energetika, hospodárstvo, poľnohospodárstvo, zdravotníctvo, infraštruktúra a aj informačné technológie. Upriamiť sa treba ešte viac na rozvoj umelej inteligencie, ktorá sa môže uplatniť v mnohých oblastiach od zdravotníctva po autopriemysel. Dnes v Belehrade v paláci Srbsko predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková a predsedníčka Výkonnej rady Národnostnej rady Elena Turanská sa zúčastnili na slávnostnej recepcii, ktorú organizovalo Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog. Dôvodom bolo konštituovanie nového zloženia národnostných rád. Prítomným sa prihovoril minister Tomislav Žigmanov a štátny tajomník Rejchan Kurtovič. Ďalej sa v rámci programu prihovorili všetci predsedovia národnostných rád a toto prijatie je náznakom sľubnej spolupráce národnostných rád medzi sebou aj s ministerstvom. Dnes sa na Belehradskom výstavisku otvára 44. medzinárodný veľtrh turizmu pod názvom Keď sme na dovolenke, nie je nám ťažko. Zúčastňuje sa tu aj turistická organizácia obce Stará Pazova, ktorá predstavuje tzv. Pazovačky Ceger a Gastrosrem. Gastrosrem je podujatie, ktoré dostalo certifikát a značku Najlepšie z Vojvodiny. Turistická organizácia Stará Pazova bude vystavovať v dvoch stánkoch. V stánku Pokrajinského sekretariátu pre hospodárstvo a turizmus a v stánku turistickej organizácie Vojvodiny. Veľtrh bude otvorený od zajtra do soboty od 10. do 19. hodiny a v nedeľu od 10. do 18. Vstupenka stojí 450 dinárov, respektíve 350 pri skupinovej návšteve. Pozvánka na zajtra do predsály divadla o 19. hodine tu začne prezentácia knihy autora Miroslava Macháča. Titul má názov Sudbine. Program bude moderovať Anna Simonovičová a okrem autora sa prihovoria a úryvky z knihy prečítajú Andelka Mali, Milena Severovičová, Radojko Mrlež či Zdenka Papová. Hudobným bodom večierok spríjemní speváčka Jaroslava Vršková-Opavská. Začiatok je o 19. hodine a vstup je voľný. Ústav pre transfúziu krvi v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova pozývajú všetkých dospelých zdravých občanov, aby prišli darovať krv. Najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi v staropazovskej obci sa bude konať teraz v sobotu 25. februára v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 8. do 13. hodiny. Potrebné sú všetky krvné skupiny, pretože rezervy sú nízke. Darovanie krvi zaberie darcovi okolo 30 minút času a môže to zachrániť život aj niekoľkým pacientom. Veľké dažde v brazílskom meste Rio de Janeiro spôsobili odklad tenisového duelu medzi srbským tenistom Dušanom Lajovičom a jeho súperom Argentínčanom Diegom Schwartzmanom na ATP turnaji. Zápas sa mal hrať včera večer, ale búrka plány prekazila. Nový termín je naplánovaný na dnešný večer. Víťaz duelu Lajovič-Schwartzman bude ďalej hrať proti Laszlovi Gereovi.
Štvrtok polooblačný, menej slnka, prevaha oblakov, ale bude príjemne sucho a teplo. Hodnoty na teplomery vyskočia zo 6 na 16. A čo sa týka vetra, mierne zafúka z východu. V piatok podobne polooblačno a maximálna teplota o 1 stupienok viac. A na záver 2 dni a 3 meninové mená. Dnes Veleslava, zajtra Lazar a Leonóra. To boli meninoví oslávenci vo Vojvodine. Dnešné správy končia. Príjemný zvyšok dňa.